Jo, takže čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videu. Dneska je tu s vami Kiktonotrix a hrajem Emergency Hamburg na private serveru Bratislava RP. Kód je 26BVEH1Z. Ešte vám to napíšem. No a dneska budeme kradnúť. Toto video bude troška kratšie, ako točím vždy, ale dúfam, že to nebude vadiť. Nedávajte mi tu na Steel Brain, čo tam je. Potom sebe zabavím Steel Brain Rot. Teraz idem hrať Emergency Hamburg. Najprv vy a potom Steel Brain Rot. Tu si dám hlas. Čo mi tak seká? Hej, to nie až tak. Tak. Dobre, čo mi tu tak seká? Aha. No, čiže budem mať 420 robuxov, lebo typek mi giftol 600 robuxov. Takže na pohode. 30% si bere Roblox. Čiže mne zostane 420, ale 422, lebo tuto sebe poberem. Zadarmo. Ani nemusím kradnúť. No. Dobre. Dobre. Ideme head. Prepáčte, že som bol ticho, ale som sa sústredil na toto. Dobre, kus som ho nahitoval. Prepáčte, že som sa neozýval, ale som sa sústredil, že čo píšem aj toto. Že čo píšem aj že čo kradnem. Ale možno to vystrihnem. Že by ste si nemysleli, že som ignoroval video. Ale na 100% to vystrihnem. Dobre, čiže teraz ideme na kontajner, vyskúšam. Idem na kontajner, idem na... Neviem na čo. Banku typkovia išli.
Dobre. Pustiším. Avšak bro, čo strieľaš po mojom aute? Policajtov nenávidím. Bo oni, keď nie stickery, tá zbranie zoberú. A keď nie zbranie, tá stickery. Oni sú čisto. Nenávidím ich proste. To čo sa ti zaseklo, autičko? Och, ale konečne bude mať kriminál boss. Dobre. Kto bude so mnou chcieť hrať, kľudne napíšte váš nick, ako sa voláte na Robloxe. A kľudne si zahrajeme spolu. A seklo mi to vtedy, kedy som išiel na miery na ňu. Dobre, nevadí. Ale asi si kúpim aj bejsbalku. Naboje a bejsbalka koľko stojí? Jaj. Dobre. A dajte na video like, odber, koment. Aby som vedel, že chcete, aj napíšte do komentárov, že či chcete viac takýchto videí alebo nie. Počkaj, kde ho trafím? Dobra. Koenigsegg vybral typek. No nič. Dobre, čiže na čo ideme teraz? To neviem, na čo idem. Ale takto vyzerá, že idem na klub. Podľa policajtov, 7 policajti. Dobre. Pôjdem na policajt, hej.
Rýchlo zoberiem. A padáme head. Dobre, čiže dneska som si zapísal prvý kill. Stále sú 7 policajti. No. Pôjdem s krátkou, ktorú každý pozná. A vlastne koľko mám peniaze? 12, celkom dobré. No a poradte mi, že či napíšte mi do komentárov, že či si mám, no, poviem vám poradie. Od BMWčka po KNX, ktoré si mám vybrať od tých, okrem kabrioletu, lebo kabriolet nemám kúpený. Nič nemám v Hamburgu kúpené za Robuxy, iba Criminal Bossy teraz kúpim, lebo typek mi giftol 600 Robuxov a mám presne na Criminal Boss, čiže si kúpim toto a iba toto chcem, Criminal Boss, nič viac. Lebo Criminal Boss je proste Criminal Boss. Keď mám poriadne auto, musím mať aj poriadneho toho. Za Robuxy poriadne. A už sa nebudem bať policajtov, lebo budem mať snajpu. Takže na pohodke. Tak. Dobre. Idem na benzínku. Toto video bude mať cca 16 minút až 16 až 18 minút. Tak nejako. Ja. Počkať, koľko mám nabojov? Ja som si nekúpil naboje. Dobrá. Toto si nevšimajte, čo mi chodia správy. 16 000. Nie. Jak ma teraz tu chytia, to bude obrovetánsky fail. Ale že obrovský fail. Dobre, ale to nevadí. Lebo mám 19 000 nakradnutých. To je good. Čiže to sa rýchlo nazbierajú peniažky. Aj kľudne 2,5 milióna. Aj, neviem, no proste veľa sa tu našetrí. Len to dlhšie potrvá. No. A ľudia.
Sme pri konci videa. Áno, sme pri konci videa. Takže budeme sa vidieť u ďalšieho videa. A dávajte lajky, odbery, komenty. A chýba nám dve odbery, aby sme mali 200 odobrateľov. Takže prosím like, odber a koment. A budeme sa vidieť u ďalšieho videa. Zatiaľ, čus ľudia. A dávajte lajky, odbery. Prosím, prosím. Dobre. Ahojte, budeme sa vidieť u ďalšieho videa.